Predstavujeme vám jednu z noviniek na európskom trhu. Jej výnimočnosťou je dizajn a zároveň jednoduché riešenie, ako skrášliť interiér našich domov, kancelárií, reštaurácií, hotelov a iných zariadení. MDF 3D panely sa používajú nielen na steny, ale aj na stropy a dokonca sú využiteľné aj vo výrobe nábytku. Okrem príjemného optického vzhľadu zabezpečujú zároveň aj zvukovú a tepelnú izoláciu. Majú veľkú pevnosť a flexibilitu. Sú vyrábané z laminátovej MDF 3D dosky o hrúbke 16 mm, hlbokým frézovaním do 10 mm. Na ich výrobu používame najmodernejšie stroje s diamantovými frézami, čím je dosiahnutý dokonale hladký povrch s množstvom vzorov, ktorý je potiahnutý vrstvou bieleho podkladového materiálu. Takto pripravený povrch možno upraviť rôznymi spôsobmi, od nastriekania klasickou farbou, či už akryl, latex alebo vinyl, až po farebný nástrek s vysokým leskom. Štandardný panel má rozmery 500 mm do 1000 mm, ale v ponuke sú aj veľké panely maximálne 2500 mm na 1250 mm. Samozrejme rešpektujeme aj individuálne požiadavky zákazníkov a dokážeme vyrobiť rozmer a dizajn na základe jeho predstav. Navyše MDF 3D panely vyrábame a dodávame nielen ako polotovar, ale aj ako konečný výrobok upravené a potiahnuté PVC fóliami v 150 odtieňoch, farebné panely v lesklom i matnom prevedením a dýhové panely. Dúfam, že vás táto novinka zaujala a čoskoro bude zdobiť váš domov, kanceláriu alebo iné zariadenie.